Vážení občania, mesto Žarnovica opäť poriada uvítanie detí do života. Bude to 27. januára 2018. Máme vlastne detičky rozdelené na 4 termíny, časové termíny. V týchto dňoch by mali rodičia obdržať pozvánky. Takže 27. januára 2018 na 14. hodinu je pozvaný Saver Hloška, rodičia Boris Lafaj, Iveta Hlošková z ulice Klakovskej, Martina Zimanová dieťa, rodičia Martin Ziman, Eliška Fábriková z ulice Pivovarskej, Šimón Senčík, rodičia Daniel Senčík, Monika Senčíková z ulice Ludovita Štúra, dieťa Nelly Zimmermanová, rodičia Veronika Adamcová a Jozef Zimmerman z ulice Klakovskej, Richard Zelienka, rodičia Klaudia Kokijová a Vladimír Zelienka z ulice Nad Mlynom. Na 14.30 sú pozvaní Marian Šuriansky, rodičia Marian Šuriansky, Michaela Šurianska z ulice Petra Jilemnického, Stella Marta Balúchová, rodičia Lukáš Balúch, Patricia Balúchová z ulice Bystrickej, Adam Kunčík, rodičia Anton Kunčík, Michaela Zimanová z ulice Sandrickej, dieťa Ami Gašparová, rodičia Jaroslav Gašpar, Martina Rafaelová na Gremenici, Simona Markušová, Vúčková, rodičia Martin Markuš Vúčko, matka Lucia Markušová, Vúčková z ulice Klakovskej. Na 15. hodinu sú pozvaní Hana Vlčková, rodičia Martin Vlčko, Michaela Vlčková z ulice Klakovskej, Eliška Melišová, rodičia Lukáš Meliš, Nikola Šarkeziová z ulice Fraňa Kráľa, Hana Helcová, rodičia Tibor Helc, Erika Helcová z ulice Klakovskej, Nela Jančoková, Martin Jančok rodičia, Lenka Ďuriaková zo Žarnovickej Huty, Liliana Miháliková, rodičia Jozef Mihálik a Adriana Miháliková z ulice Slobody, Lilie Laliková, rodičia Robert Lalík a Martina Kováčová z ulice Mierovej. Na 15.30 hodinu sú pozvaní Juraj Kuchár, rodičia Juraj Kuchár, Andrea Černáková z ulice Tehelnej, dieťa Martin Bábik, rodičia Martin Bábik, Veronika Mareceková z ulice Partizánskej, Adam Kováč, rodičia Ivana Kováčová z Tehelnej, Miroslav Šarkézy, rodičia Miroslav Šarkézy a Jarmila Hederváriová z Obrancov Mieru, dieťa Alžbeta Tomčániová, rodičia, a teda matka Lucia Tomčániová z Gremenice, dieťa Karolína Šarkéziová, rodičia Lukáš Šarkézy, Kamila Goralová z ulice Mierovej a posledný Jozef Šarkézy, rodičia Rastislav Šarkézy, Jarmila Paštínska z ulice Partizánskej. Poprosím rodičov, keď dostanú pozvánku a nebudú môcť pri toto stretnutie a toto uvítanie detí, keby nám na telefónnom čísle, ktoré je uvedené v pozvánke, nahlásili svoju neprítomnosť. Všetci sa srdečne vítaní, nie len pozvané teda detičky s rodičmi, ale aj ostatní občania. Ďakujem pekne. Vážení občania, k ďalším povinnostiam, ktoré súvisia s miestnymi daňami a poplatkom, patrí aj podanie priznania k dani za psa a tiež podanie oznámenia k poplatku za komunálne odpady a predloženie dokladov pre uplatnenie zníženia poplatku za komunálne odpady. Priznanie k dani za psa je povinný podať vlastník psa, ktorý priznanie doteraz nepodal, a to najneskôr do 30 dní, od dňa, kedy pes dosiahol vek 6 mesiacov. Aj pri zániku daňovej povinnosti je povinnosť podať priznanie najneskôr do 30 dní od dňa, kedy daňovník prestal byť vlastníkom alebo držiteľom psa. Naďalej ostáva v platnosti, že daň za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v mestských častiach Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta sa neplatí. Daň za psa sa bude aj v roku 2018 platiť až na základe doručenia rozhodnutia o vyrúbení dane za psa spolu s daňou z nehnuteľnosti. Okrem podania priznania k dani za psa je vlastník psa povinný prihlásiť každého psa držaného v meste Žarnovica do evidencie mesta v klientskom centre mestského úradu. Každý pes musí mať vydanú evidenčnú známku psa.
V prípade poplatku za komunálne odpady je poplatník povinný mestu oznámiť všetky skutočnosti potrebné na vyrobenie poplatku podľa stavu k 1. januáru bežného roka. V prípade, že si už oznamovaciu povinnosť splnil, je povinný mestu oznámiť všetky zmeny, ktoré majú vplyv na vyrobenie poplatku, do 30 dní od dňa, kedy tieto zmeny nastali. Mesto poplatok zníži alebo odpustí za obdobie, za ktoré poplatník mestu preukáže, že sa viac ako 90 dní v roku nezdržiava na území mesta na základe predloženia hodnoverných dokladov. Jednotlivé prípady zníženia poplatku alebo oslobodenia od poplatku a tiež doklady, ktoré je potrebné predložiť správcovi poplatku, sú uvedené vo všeobecne záväznom nariadení mesta číslo 2 z roku 2017. Na zmiernenie alebo odstránenie tvrdosti zákona môže mesto vyrubený poplatok znížiť na základe písomnej žiadosti poplatníka a predloženia dokladov. Takáto žiadosť musí byť predložená správcovi poplatku najneskôr do 31. marca 2018. O takéto zníženie poplatku môžu požiadať občania, ktorí hodnoverne preukážu, že celoročne kompostujú biologicky rozložiteľný odpad, tiež občania, ktorých mesačný príjem vrátane osôb s nimi bývajúcich, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitného predpisu, neprevyšuje životné minimum, alebo rodiny so 4 a viac deťmi vo veku do 18 rokov, žijúcimi na tej istej adrese trvalého pobytu, pokiaľ si rodina neuplatňuje iné zníženia poplatku. Zníženie a odpustenie poplatku nebude poskytnuté poplatníkovi alebo domácnosti, ktorej poplatník žije, ak má poplatník alebo niektorý člen domácnosti voči mestu Žarnovica nedoplatky za predchádzajúce obdobia. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta alebo sú k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu Žarnovica. Tento týždeň u nás v základnej umeleckej škole nás čaká klasifikačná porada, teda polročná klasifikačná porada, keďže sa blíži koniec prvého polroka tohto školského roku. A táto porada je naplánovaná na štvrtok 25.1. To znamená, že budeme hodnotiť prácu našich žiakov za tento prvý polrok. 26.1., to je v piatok, nás čaká interný koncert, ktorý sa bude konať tu v základnej umeleckej škole v hudobnej sále, a to o 16.00. No a polročné prázdniny vychádzajú tento rok na piatok 2.2. To znamená, že tento deň je voľno, nevyučuje sa a školský rok opäť pokračuje potom v pondelok 5.2. Počas nasledujúcich dvoch týždňov máme nasledovné aktivity. Hneď v stredu 24. januára v základnej škole v Žarnovici v jedálni žiaci 5. a 9. ročníka riešia okresné kolo olympiády matematickej v 5. ročníku a 9. ročníku. A o týždeň na to, 31. januára, na strednej škole prebehne okresné kolo vo volejbale chlapcov stredných škôl. Toľko zatiaľ od nás program do konca januára. Samozrejme, pripomínam, že u nás krúžky bežia v plnom prúde. Ak by mal ešte niekto záujem, aj nový, prihlásiť sa. Nech sa páči, u nás nikdy nie je neskoro zapojiť sa do zaujímavej činnosti. Ďakujem.